Dobré ráno, priatelia. Zdravím a hlásim sa vám z Allgäu, z nemeckého kraja, nedaleko Bregenzu alebo švajčiarskych hraníc. Nedávno som vám rozprával o kvalite vstrekov, alebo teda čo sa týka problematiky kvality nafty a kombinácii s ultra háklivými alebo citlivými vstrekmi na kvalitu nafty, tak sa môžete pozrieť. Vidíte, na prístrojovej doske mi svieti akurát žltá kontrolka, ktorá znamená priamo závada motoru, to znamená vstrekovače. Takto spoznáte veľmi ľahko, kedy sa vám blíži problém so vstrekovačmi, tým, že na voľnobehu vám otáčky kolíšu, auto jemne vibruje, alebo kabína, lepšie povedané, jemne vibruje. Takže ja mierim štvrtok do servisu. Pokiaľ vozidlo vydrží alebo vstrekovače vydržia, tak v štvrtok sa hlásim zo servisu, kde mi budú robiť všetky vstreky. Majte sa, pekný deň vám prajem.